Sme zvážili v rámci cirkvi s vladykom Jonášom, že treba tú zmenu, tak sa to previedlo. Ako aj v dekrete otca vášho nového kňaza, nového správcu farnosti, pre dobro veriacich. Tak to bolo všetko formulované podľa tých starých zvykov a tak ďalej, podľa cirkevného práva. Nebudem tu hovoriť životopis vášho otca duchovného, lebo dneska, neviem dneska, odkedy ste sa dozvedeli, že tu príde, tak sociálne siete horeli, som počul, všetci ste zisťovali, co to je zač, všade čo, rodina, deti, všetko ste hneď vedeli o ňom.
Čo je dôležité? Viete, ten jeho dekret hovorí o správcovi farnosti, to je také naozaj oficiálne. Ľudia zvyknú duchovného volať do farnosti farár, ne? Ale to nie je také cudzie, pretože to slovíčko farár, parochus, znamená cudzinec. A na cudzincu tak všelijako pozeráme. Aj keď podľa židovských zákonov ľudia mali prijímať cudzincov, pretože cez ich príchod to bolo vlastne všetko požehnané. Čiže prijímali cudzincov, preto bol parochus. Ale krajšie to, čo je viac zaužívané v našich podmienkach, otec duchovný. Odtiaľ, keď sme boli v Srbsku, tam to majú ešte krajšie panovcec, tak sa volali panovcec. Jednoducho, ozaj ten kňaz by mal byť otcom. Neočím, nevychovateľ, čo ešte, jednoducho otec. A toto chcem zavinšovať hneď na úvod vášmu novému správcovi, že by bol naozaj takým dobrým otcom pre vás všetkých, aby ste vy naozaj cítili tú jeho otcovskú starostlivosť, či už cez vyslovovanie sviatosti, cez hlásanie Božieho slova, cez Eucharistiu, teda, že jednoducho ten vzťah rodiny tu na bol. No nechcem povedať, že ste boli dobré deti, lebo deti sú všelijaké a niekedy aj z tých zlých detí nakoniec sú ešte lepšie deti, ako tie, ktoré sa na vonku zdali, že sú super. Že by to tak nádherne fungovalo. Preto vás chcem pozvať teraz hneď na úvod, aby sme v takej spoločnej modlitbe za vášho nového kňaza zvolali požehnanie pre neho, ale zároveň, keďže je to jedna rodina, pre vás všetkých tu na tejto farnosti Porúbka. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane Ježišu Kriste, vyštri pravicu svojej nebeskej pomoci na svojho služobníka kňaza Jána, aby ťa dal celým svojim srdcom a nech je hodný dosiahnuť všetko, o čo bude dôstojne žiadať. Nech zákonu a výkonu správu v duchovných časných veciach tejto farnosti, ktorý je uvádzaný, vykonáva tak, aby v deň súdu mohol dať odpoveď Bohu o svojej práci a tak sa stal hodným vstúpiť do večného života aj s jemu zvereným stádom. Lebo Ty si náš Boh plný dobroty a lásky, Tebe spolu s Otcom, ktorý na počiatku i s presvetým dobrým a životodárnym duchom patrí všetka sláva, Či za pokona po všetky časy, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pastier duši nový prichodí, kormiteľník žitia na lodi, obec ako hviezda jasavá, rukám jeho dnes sa odáva. Vitaj pastier, vitaj kňaz, Boh ťa žehná, jak ty nás. Nachádzaš tu duši verný roj, ktoré znajú rozhľad zapal svoj. Nájdeš u nás verných duší sád, ktoré vedia dobro milovať. Vitaj pastier, vitaj kňaz, Boh ťa žehná, jak ty nás. Dôstojný otec dekan Miroslav, v mene hospodárskej a kuratorskej rady našej farnosti Porúbka, ale aj za všetkých veriacich farností sa vám chcem srdečne poďakovať za vaše veľké úsilie a spoluprácu. Vždy ste nás ako dekan, ale ja ako človek povzbudzovali pri našich stretnutiach. Preto vám patrí srdečná vďaka za vaše úsilie, za vašu namahu a za vaše rozhodnutia. Nech vás ochraňuje a po celý váš život sprevádza Panna Mária. Primite od nás kyticu kvetov. Dôstojný pán farár, náš nový duchovný otec. Zvony nášho chrámu sa dnes radosnejšie a slávnostnejšie rozozvučali, aby privítali nového duchovného otca Jana Slobodníka spolu s rodinou, prichádzajúceho do našej farnosti v mene Božom. Svätý Ján Pavol II pripomínal, že kňaz je Božím darom a darom cirkvi pre veriacich. To je vyjadrené aj v skutočnosti, že vás do našej farnosti Porúbka a do našej obce posiela prešovský gréckokatolícky arcibiskup Jonáš Jozef Maxim a my vás prijímame ako Boží dar. Veríme, že cez vaše slovo pôsobenia v našej farnosti i vašu osobu
Prichádza k nám sám Kristus, dobrý pastier, a cez vašu službu nás chce posilňovať vo viere, obdarovať Božou milosťou a viesť po ceste spásy. Všetci máme z toho veľkú radosť, že Božia prozreteľnosť viedla vaše kroky práve k nám do Krúvky, kde budeme všetci spolu tvoriť jednu duchovnú rodinu. Určite tu má Pán Boh s vami veľké plány. Chceme vo vás vidieť statočného Kristovho bojovníka, preto sa budeme za vás modliť, aby vaša duša bola silná a naplnená darmi Ducha Svätého. Veríme, že vašou privetavosťou a obetovou prácou si získate dôveru našich srdc a našu vernosť. Aby táto vaša služba mohla byť účinná a prinášala aj vám radosť, je potrebná vzájomná dôvera a spolupráca. My vás vítame s týmto postojom dôvery a prosíme vás, aby ste aj vy dôverovali nám a prijímali nás v duchu lásky aj napriek našim slabostiam a nedostatkom. Prajeme vám na vašej kňazskej ceste života hojnosť Božích milostí, zdravia a sily, aby ste sa medzi nami dobre cítili, aby ste si mohli časom povedať, že tvoríme jednu veľkú rodinu, nielen tú cirkevnú rodinu, ale aj rodinu, ktorá spája puto priateľstva, dôvery, vzájomnej úcty a podpory. Hrejivý plod si stále Božej pomoci a jeho ochrana nech vás prevádza každým dňom a jeho prozreteľnosť a dobrota nech je nad vašim životom. Do svojich modlitieb zahrňame aj vaše sväté túžby, snahy a plány, ktoré chcete uskutočniť v našej farnosti. Kiež nám na príhovor svätého Michala Všemovci Boh pomáha, aby sme žili ako jedna duchovná rodina, aby ste sa vy mohli cítiť medzi nami ako medzi svojimi, aby sme vy mohli vedieť o vás dobrého a starostlivého duchovného Otca. Prajme vám nadšenie svätého Petra a odvahu svätého Pavla v vašej ťažkej práci, za pokoj Boží, ktorý prevyšuje všetko na tomto svete, nech je vašou odmenou tu na zemi a vo večnosti. Zo srdca vám všetci želáme požehnanie neba, pomoc Matky Božej všetkých svätých i zasvetenie nášho chrámu narodenia presvätej Bohorodičky, aby ste všetkým ľuďom ohlasovali radosť zo zmrtvých stáleho Krista. Ešte raz vás úprimne vítam medzi nami spolu s rodinou. Pán Boh nech žehná vás a vaše kroky a vyžehnajte nás. Primite od nás otec Jan kyticu kvetov. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Keď všetko teraz na úvod, tak teraz si myslím, že na konci budeme dať kvety, ale aj dobre, že teraz Otec Miro, ja vás poznám, lebo som vedel, že ste priamy človek, ale od prvého momentu, keď prišiel dekret a som vám zavolal, že dekret je tu, tak som zistil aj jednu vec, že ste nelen priamy, ale aj veľmi férový človek. A keď sme pri každom našom rozhovore a telefonáte som videl, že vám veľmi záležalo na tom, aby toto všetko prebehlo, to odovzdávanie a aj tá fára, to sťahovanie, aby to prebehlo dobre, hladko, aby sa čo najviac pomohlo, urobilo a tak ďalej. A ja som od vás cítil veľkú takú starostlivosť a to, že ste nám chceli veľmi pomôcť mne, ale aj tejto farnosti. Takže za to vám naozaj veľká vďaka za to vaše úsilie a starostlivosť. A drahí bratia a sestry, keď som aj teraz dobre, že teraz prvý tvrdil to je, alebo keď som pozeral na ten zoznam, schematizme, že koľko kňazov sa tu už premlelo, tie 2 roky, 3 roky, 4 roky medzi tým zastupovania, kadejak to bolo. A možno aj teraz, drahí bratia a sestry, že nie je pre vás tento okamih možno už niečím výnimočným, že už toľkokrát to tu bolo, sa tu uvádzal nejaký kňaz, predstavoval, a možno, že je aj tebe taká otázka, že no zás ďalší, nový, kto vie, koľko tu vydrží. Možno, že je vo vás taký tento postoj, alebo možno nie, ale možno aj hej, možno ste sklamaní, alebo možno ste pohoršení, možno z minulosti, z našich hriechov kňazov, z hriechov cirkvi. A chápem vás, že možno keď vidíte niečo, čo je zlé,
Preto vás, drahí bratia a sestry, chcem prosiť, odpustite nám. Chcem vás prosiť tu aj z tohto miesta, odpustite mne, odpustite nám, odpustite cirkvi, keď vidíte, že nedávame ten dobrý príklad, keď z nás ide pohoršenie, a aby sme budovali, drahí bratia a sestry, Božie kráľovstvo, ktoré nám dáva Ježiš Kristus. Potrebujeme, drahí bratia a sestry, budovať jednotu v tých našich vzťahoch, lebo Ježiš Kristus hovorí, že ani diabol neobstojí, keď je vnútorne rozdelený, a nie to ešte my, obyčajní ľudia. My potrebujeme držať spolu, aby uprostred nás bol Ježiš Kristus, ktorý nás spája. Zahoďme teda všetky naše možno hnevy, rozdroje, súdy, rozdelenia medzi sebou, v dedine, v vzťahoch a tak ďalej. A prosíme o jednotu. Budujme ju a nech nám dobrotivý Boh dá Svätého Ducha a milosť, aby sme to vďaka nemu zvládli. Takže nech toto zmierenie naozaj zavládne medzi nami a takto poďme sláviť spoločne túto svätú božskú liturgiu. Sláva Ježišu Kristu. Amen.
sami seba trvajú celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Lebo Ty máš ďakuje kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Chváľ duša moja Pána, celý život
Svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Vnímajme, Pokoj všetkým. premúdrosť vnímajme. Modlite sa a vzdávajte slávu Pánovi nášmu Bohu. Pánovi nášmu Bohu. Znamenie Boh v Judei a v Izraeli je jeho meno veľké. Modlite sa a vzdávajte slávu Pánovi nášmu Bohu. Pánovi nášmu Bohu. Premúdrosť. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Vnímajme. Bratia, my sme Boží spolupracovníci a vy ste Božia roľa a Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ, základa iných stavia, ale každý nech si dáva pozor, ako stavia, lebo nik nemôže položiť iný základ okrem toho, čo je už položený, a je ním Ježiš Kristus. Či niekto na tomto základe stavia zo zlata, striebra, drahých kameňov, dreva, sena či slamy, dielo každého vyjde najavo. Ten deň to ukáže, lebo sa zjaví v ohni a oheň preskúša dielo každého, aké je. Či dielo, ktoré naň postavil, zostane, ten dostane odmenu. Či dielo zhorí, ten utrpí škodu, on sa však zachráni, ale tak ako cez oheň. Neviete, že ste Boží chrám a že u vás prebýva Boží duch. Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí, lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Pokoj s tebou, premúdrosť vnímajme. Aleluja, aleluja, aleluja. Poďte, plesajme Pánovi, oslavujme Boha nášho spásnu. Aleluja, aleluja, aleluja. Prestupme slavostami pred jeho tvár a oslavujme ho žalmami. Premúdrosť. Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Vnímajme. V tom čase, keď Ježiš rozkázal učeníkom, aby nastúpili na loďku a išli pred ním na druhý breh, kým on rozpustí zástupy. Keď rozpustil zástupy, vystúpil sám na vrch pomodliť sa, zvečerilo sa a on tam bol sám. Loďka bola už v strede mora, zmietali ňou vlny, lebo vietor dul proti ním. Nad ránom sa kráčajúc po mori blížil k ním Ježiš. Keď ho učeníci videli kráčať po mori, vzrušení vraveli, že je to mátoha, a od strachu vykríkli. Ale Ježiš sa im hneď prihovoril, schopte sa, to som ja, nebojte sa. Peter mu povedal, Páne, ak si to ty rozkáž, aby som prišiel k tebe po vode, on povedal, poď. Peter vystúpil z loďky a vykročil po vode, aby prišiel k Ježišovi. Ale keď videl silný vietor, naľakal sa, začal sa topiť a vykríkol, Páne, zachráň ma. Ježiš hneď vystrel ruku, zachytil ho a povedal mu, maloverný, prečo si pochyboval?
A keď vstúpili do loďky vietoru ticho, tí, čo boli na loďke, kláňali sa mu a vraveli, naozaj si Boží syn. Preplavili sa na druhý breh a vošli do kraja Genezaret. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Drahý otec Miro, drahí bratia a sestry, v istej farnosti bol kňaz a toho kňaza mali ľudia veľmi radi. Naozaj bol obľúbený, bol tam už dlhšie, pracoval veľa, nezastavil sa, veľa pastoračnej činnosti. Tento kňaz robil dosparými s mladými, také modlitby, také akcie, také stretnutia. A naozaj tá fara bola vždy otvorená pre všetkých v každom čase. A tento kňaz naozaj, a ľudia ho mali veľmi radi. Až raz po niekoľkých rokoch ten kňaz prišiel za biskupom a hovorí, že otec biskup, potrebujem prestávku, lebo som unavený, vyhoretý, nevládzem. Dajte mi prosím alebo dovolte mi ísť na ten sabatický rok, teda na ten rok vojna. A kňaz ho pustil, uvoľnil ho na ten jeden rok a ten kňaz odišiel preč sám. A rok zbehol, rok prešiel a ten kňaz sa vrátil naspäť k tomu biskupovi a začali rozprávať. A biskup sa ho pýta, že no čo, chceš sa vrátiť? Áno, otec biskup, chcem sa vrátiť do farnosti, ale povedz mi, prečo by si sa mal vrátiť. On sa tak na neho pozerá, lebo jeho tvár už, keď vstúpil do dverí tej kancelárie, ten kňaz, biskup na neho pozerá, že ten kňaz bol aj na tvári zmenený. Bolo vidno, že si oddychol, že je kľudný, že je pokojný. A sa, že prečo by som ťa mal vrátiť? Prečo by si sa mal vrátiť? Prečo by som ti to mal dovoliť? A ten kňaz mu hovorí, no, uvedomil som si, že nie som Mesiáš. A drahí bratia a sestry, možno, že my všetci chceme tak byť Mesiáši. Nie, ja som tu teraz prišiel a dať všetko do poriadku, len aby dobre bolo, len aby bol pokoj, nie, ale že možno, že toľko vecí sa odo mňa očakáva, lebo možno, že aj neočakáva, kto vie, hej. Možno, že aj ty chceš byť Mesiáš, že v svojej rodine, že chceš všetko dať na pravú mieru, len aby dobre bolo, len aby bol pokoj, len aby deti sa mali dobre, len že by ten muž dobrý bol, aby robil tak, jak treba, aby to tá žena bola dobrá, aby všetko šľapal. Takže my si myslíme, že to jasne, že my sme tí Mesiáši. Všetko je na mojej hlave. Všetko je na našej hlave. A to tak vyzerá, drahí bratia a sestry, aj z dnešného Božieho slova, z dnešného evanjelia, že všetci chceme chodiť po vode. Že do môjho a do tvojho života prídu také veci, také problémy, ktoré sú reálne pre nás nezvládnutelné. Nie, lebo my tak vieme aj povedať, že aby sme sa tak nejako zbožne a ľudovo ukľudnili, upokojili, že však Boh nikoho nenechá skúšať a dá len tak, aby to nezvládol. Dá len toľko, koľko ja a ty zvládnem, ale je to pravda. Nie? Že keď si pozrieme na životy mnohých ľudí, že koľky možno z tých problémov, starosti, chorób, že skončili, pomiatli sa, skončili na psychiatrii. A nezašiel tu Boh za tú hranu. Alebo mnohí ľudia, ktorí si zobrali život, lebo to nezvládli ten tlak, problémy. Nenechal toto Boh zájsť až za tú hranu? Nechal to zájsť. Aj
aj za tú hranu a naložil skutočne na toho človeka aj toľko, koľko nezvládol. Aj také vlny prišli v mojom a v tvojom živote, že po nich nedokážem chodiť. Lebo zabudáme na Ježiša Krista, drahí bratia a sestry. Lebo Boh toto dovolí do môjho a tvojho života. Je taký problém, takú ťarchu, taký kríž, ktorý ja a ty neponesiem. Nedám si s ním rady. Budem prikrátky. Preto, aby som uznal Božiu vládu. Bože, tu ma môžeš zachrániť už iba ty. Tu mi môžeš pomôcť iba ty. Ja sám to nezvládnem. Ešte, keď sa Peter rozprával s Ježišom Kristom a Páne, povedz, aby som išiel na tú vodu. A keď bol on s Ježišom, s Bohom, Boh mu dal tú milosť, aby kráčal po tej vode. Ale potom sa začal topiť. A možno, drahí bratia a sestry, zažívame presne to, že veľakrát sme tak na konci dosielame. Či fyzickými, či psychickými. A hľadáme také nejaké úniky, že chcem taký zážitok. Alebo pôjdeme na dovolenku troška nie z tej reality, vypadneme a pôjdeme kde si inde, tam zažijeme čosi, nejaké skútre, vodopády, dobré jedlo, nejaké neviem čo. A jak sa blíži koniec dovolenky, no zase do tej reality. Nie sa vrátiť. Čomu bola taká dovolenka dobrá? A, drahí bratia a sestry, a tak hľadáme možno taký zážitok, takú technológiu, takú vychytávku, čo nás troška poteší. A možno, že toľko toho máme v svojom živote, možno toľko sme tým naplnení, tým všetkým, že až sme prázdni. A že nevládzeme. A opäť, Boh toto dovolil. Aby ja a ty som prišiel, že jediné východisko a jediný ten, ktorý mňa môže naplniť, je Ježiš Kristus. Je jeho milosť. A tak, drahí bratia a sestry, ja a ty môžem chodiť po vode. Ja a ty môžem zvládnuť aj tie veci, ktoré sú za tou hranou. Ale vďaka Božej milosti. Vďaka tomu, že je Boh v mojom živote. Vďaka tomu, že som s Bohom jedno. Preto Boh, on môže dovoliť. Lebo on vie, že spolu s ním to zvládnem, ale sám to nezvládnem. Jedine s Ježišom Kristom, našim spasiteľom a vykupiteľom. Tak, drahí bratia a sestry, nech sa naplní v mojom a v tvojom živote to, že cez všetky tie kríže, trápenia, ťažkosti, ktoré sú v mojom a v tvojom živote, a veľakrát sa budeme topiť, jak tento učeník v dnešnom evanjeliu. Nakoniec ho Ježiš Kristus vytiahol a uznal, že naozaj si Boží syn. Že aj keď ja a ty sa budem topiť a Boh ma vytiahne, aby som uznal v svojom živote, že to nie je ja, Bože, ale že ty si naozaj Boží syn a ty si spasiteľ môjho života, spasiteľ mojej rodiny. Prosme o to, aby nás takto uvedol do tejto pravdy, Svätý Duch, aj v tejto Eucharistii, ktorú budeme o chvíľočku príjmať, aby sme si uvedomili, že naozaj si Boží syn, zachraň ma. Sláva Isusu Christu. Prosme všetci z celej duše a celej svojej mysle, volajme. Pane, zmiluj sa. Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Aby pre svoje milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nezabedne za všeobecné cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, za najosvetnejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jonáša, za slúžiacich a poslúcich v tomto svetom chráme, za našich
odminúcov, ale za všetkých našich bratov Kristových. Zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa za tých, čo spravujú v ochrane našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Ešte sa modlíme k Tebe, Pane Boža, voláme, zmiluj sa nad svojimi služobníkmi, nad celým týmto farským spoločenstvom. Obdaruj nás svojou milosťou a požehnaním, odpúšťam tých ľudí zdravia, vypočuj naše prosby. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lekár duší a tela, spokojným srdcom k Tebe voláme a modlíme sa za Tvojich služobníkov, otca Vasila, Alenu s rodinou, Marianu s rodinou, Jozefa, Vladimíra, Máriu, Anenu s rodinou. Vo svojom milosrdenstve im odpúšť všetky vedomé i nevedomé previnenia dožiš, im vstaj z lôžka utrpenia. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, Ty sám si povedal, proste a dostanete, spoliehame sa na Tvoju vernosť a dobrotu a prosíme ťa za Tvojho služobníka, otca Míra. Štedro vyplň jeho prosby a naplň pokojom a požehnaním ďalšie dni jeho života. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa za prítomný ľud, ktorý od Teba očakáva ťahojné milosrdenstvo za našich dobrotivcov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Znova a znova modlíme sa v pokoji Pánovi. Zastaň sa, spás nás, zmiluj sa, zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Ustavičnou ochranou Tvojej moci vzdávali slávu Tebe, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Michelu, víno tajomne predstavujeme a život
zodpovední kresťania, teraz i vždycky, i na veky vekov.
Modlíme sa k Pánovi.
Zbožnú básňu
zažehnaj svoje dedičstvo, chráň plnosť tvojej cirkvi posvedci tých, čo milujú krásu tvojho domu, oslávuj svojou božskou mocou a neopúšťaj nás v teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora zostupuje ti, Otca svetiel. Tebe vzdávame slávu, ďaku a poklonu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Nech je požehnané Pánovo meno. Vypočujte liturgický program a farské oznámenie na následujúci týždeň. Drahí bratia a sestry, pozývam vás zajtra na svätú božskú liturgiu o 18:00. Tá bude obetovaná na úmysel darcu a po tejto liturgii budú aj modlitby Martin. Takisto vás pozývam na svätú božskú liturgiu v útorok večer o 18:00. Tá bude obetovaná za zosnulú Máriu. A vo štvrtok liturgia, takisto o 18:00, tiež obetovaná na úmysel darcu. Stretneme sa tu, ak Pán Boh dá, aj v piatok na svätej božskej liturgii a tá bude obetovaná za zdravie, za Božie požehnanie Emílie s rodinou a z rodiny Lučkovej, dobre. No a o týždeň 28. vás pozývam na svätú božskú liturgiu o 10:00, obetovaná za všetkých nás, za celú našu farnosť. V upratovanie poprosíme rodinu Cholmovú a rodinu Hajníkovú. Veľké základ a vďaka za vašu námahu pri upratovaní a skrašľovaní tohto chrámu, tejto cerkvy. A takisto o týždeň 28.7. bude zbierka pre potreby našej farnosti. Drahí bratia a sestry, a neviem, čo teraz mám robiť, lebo väčšinou tam som mal dve liturgie, tá prvá vždy bola tak rýchlo, aby sa stihla a to všetko môže byť tak na pokoju, musí sa nikde ponáhľať, druhá liturgia aj nič, takže aj taký luxusný čas o 10:00. Tak, drahí bratia a sestry, chcem poďakovať ešte teraz na konci tejto svätej božskej liturgii otcovi dekanovi. Už sme síce hovorili, ako na začiatku, aj pekne sme dali, ale teraz na konci. Ďakujem, že prišiel, že ma predstavil, že ma uviedol do tejto farnosti. A naozaj tak, jak som hovoril na začiatku, od prvého momentu som videl tú starostlivosť a ochotu pomôcť, takže za to veľká vďaka, otec dekan, otec Miro. Chcem poďakovať aj všetkým tým, ktorí nám tak nádherne a krásne pripravili farmu. Vymaľovalo sa, poopravovali sa veci, kurátori tam boli veľa. Ja neviem ani kto všetko tam bol pomedzi, to sa premrel, aj keď ste nám pomohli so sťahovaním, takže
naozaj veľká vďaka za vašu pomoc a za to, že ste nás prijali, privítali tu na. No a tešíme sa, že sme tu. Sme tu teda s mojou manželkou Luciou a s našimi 4 deťmi, Tomáš najstarší, Jakub tu dneska behal okolo oltára, a Dorotka, no a najmladšia Tamarka. Budeme tu, drahí bratia a sestry, s vami aj medzi vami žiť. A to, čo ja chcem povedať, je, že táto pán, táto kňaz, táto neviem kto, nechcem, aby to ako vyzneli nejaké pekné rečičky na úvod, keď prišiel jeden domov, nie? No a to tí, čo neboli v cerkvi, sa opýtali, no jak bolo? No tá rečičky mal pekné, ale uvidíme, aká bude realita. Nechcem, aby aj teraz tutaj vyzerali nejaké pekné rečičky zbožné, neviem nejaké. Ale tak chcem byť jeden z vás medzi vami, žiť tu s vami, spoznať sa a byť to jedno spoločenstvo. Nenadržať ani jedným, ani druhým, nerobiť sudcu ani medzi jednými, ani medzi druhými, ale prinášať Boha Ježiša Krista, jeho zmierenie a odpustenie pre mňa, pre moju rodinu i pre nás všetkých. To je najdôležitejšie a v tom nech mne, ale nám všetkým dobrotivý Boh pomôže. Veľké Pán Boh zaplať za túto svätú božskú liturgiu, že sme sa mohli spoločne modliť. Želám vám pokojný a požehnaný čas, pokojnú a požehnanú nedeľu, dobrý oddych, dobrú chuť k obedu, či máte risky, či labku, či čo. Nech padne na užitok, dajte si dobre, oddychnite si a v nasledujúcom týždni nás dobrá chvíľku sprevádza. Sláva Isusu Christu.